minulom videu sme si v rámci TileFlow ukázali, ako je možné nahradiť štandardné maxacké modifikátory trošku lepšími, tými od TileFlow. Dnes sa zameriame na veľmi jednoduchú fyzikálnu simuláciu, ktorá vyzerá následovne a pomôže nám nahradiť MassFX. Setup je veľmi jednoduchý, stačí mať nejaké veci, ktoré niekde chceme dostať a následne si v rámci Standard Primitives vytvoríme takúto novú ikonu TileFlow s tým, že sa presunieme do Modify panelu, dáme Open Editor, klikneme pravým a v rámci Preset Flows si dáme Simple Physics Flow. Toto nám automaticky vytvorí setup s takouto ikonou, ktorú si môžeme rovno posunúť vyššie, nakoľko potrebujeme, aby ten emiter častíc bol nie zrovna v tom koši, nakoľko tam ich budeme hádzať. Do TileFlow editoru sa dostaneme tak, že si vyznačíme ikonku, klikneme na Open Editor a tento náš birth, ktorý tu máme, nahradíme niečím, čo sa volá Birth Objects. Tento Birth Objects operátor je veľmi dôležitý, nakoľko nám umožňuje zachovať materiály aplikované na tom našom dreve, kdežto tento Birth operátor to nemá. Prvú vec, ktorú teda musíme urobiť, je to, že si označíme všetko toto naše drevo a v rámci Birth Objectu dáme Add Selected a týmto pádom tá TileFlow ikonka registruje, že áno, niečo sa tam ide diať a niečo sa tam ide simulovať. Aktuálne je tento event ešte trošku zmetený, nakoľko pôvodne sa tam malo nachádzať niečo úplne iné a to bolo definované shapeom. Tento shape si môžeme vypnúť, alternatívne na ňo môžeme kliknúť pravým a môžeme ho úplne vymazať a vidíme, že teraz sa namiesto kotočiek generuje to naše drevo. Problém je ale v tom, že keď si pozriem, ako to vyzerá v interaktívnom renderi, tak vidím, že tie materiály nie sú priradené. To znamená, že sa musíme vrátiť naspäť do našeho Birth Objectu s tým, že si to scrollneme nižšie a tuto v rámci Instance Material dáme Inherit from Object. A týmto pádom sa nám to zmenilo aj tu a rovnako tak už ten materiál sa nám doťahuje aj v rámci interaktívneho renderu. A teraz keď sa trošku pohrám s týmto timelineom, tak vidím, že tie drievka v podstate padajú podľa štandardnej fyziky. Samozrejme neinteragujú ešte s tým košom a rovnako tak tá simulácia nie je úplne prirodzená, to znamená, že si to musíme ešte trošku poupraviť. Jedna vec, ktorú treba ešte spomenúť, je to, že pokiaľ sa budete s TileFlowom hrať a neupravili ste si layout, tak tieto operátory budete mať dole a nie takto vľavo. Ja osobne preferujem tento layout, v prípade, že to chcete zmeniť aj u vás, stačí kliknúť pravým a v rámci layoutu si môžete zvoliť Operators Horizontal. Každopádne preto, čo ideme robiť my, je toto úplne irelevantné. Nám stačí kliknúť sem do Birth Objectu, tým, že stlačím tabulátor a napíšem tam Rotation. Dáme Enter a teraz vidíme, že nám to automaticky pridalo random rotáciu po všetkých osiach s tým, že keď sa pozrieme na to z vrchu, tak to nie úplne asi ideálne padá do toho košíka. To znamená, že si to budeme musieť trošku poupraviť. Keď si klikneme na ten Rotation, tak tuto vpravo vidíme, že máme Random 3D. Najlepšie asi použiť World Space. Týmto pádom si vieme presne napísať, treba, že o 92 stupňov to chceme otočiť takto. A tú TileFlow ikonku si môžeme zarovnať takým spôsobom, aby nám to pekne padalo do toho košíka. Srandovná vec, ktorá sa niekedy deje v rámci simulácie pod 90 stupňami plus mínus, je to, že tie drevá proste padnú na zem a nebudú interagovať s ničím. Najjednoduchším spôsobom, ako sa tomuto vyhnúť, je to, že do Y dáme trebárs minus 9, do Z dáme trebárs plus 6 a v rámci Divergence, čím vyššie, tým viacej randomizované to bude. To znamená, že keď si tam dáme trebárs 15, tak vidíme, že každé to drievko chytilo ako keby svoju vlastnú unikátnu rotáciu. Samozrejme treba si dať pozor na to, aby nám to takto nevyčúvalo z toho košíka, nakoľko sa môže stať, že nám to nepadne do neho, ale mimo neho. No a keď už hovoríme o košíku, bolo by asi fajn vymyslieť nejaký collider systém na to, aby tie drevá reálne zaznamenali, že sa majú od toho košíka odraziť. Robí sa to tak, že za tento Physics Shape si pridáme cez ten tabulátor niečo, čo sa volá Collision, ale Physics Collision, nie štandardný, pretože keby sme dali štandardný, tak tie výsledky nie sú úplne ideálne. To znamená, že scrollneme na Physics Collision, dáme Enter a pokiaľ sa nám to zjavilo nad tým, tak si to jednoducho takto posunieme, vyberieme si tento náš kôš a teraz keď sa pohrám s týmto sliderom, tak vidím, že tie drevá nie úplne ideálnym spôsobom reagujú, čiže si ešte musíme nastaviť interakčný shape toho našeho basketu. Táto operácia je veľmi jednoduchá s tým, že tí z vás, ktorí majú skúsenosti s MassFX napríklad, tak je to veľmi podobné. Vyznačíme si tento Physics Collision operátor a v rámci Hull Type si môžeme nastaviť mesh a keď si ho dáme displaynúť, tak vidíme, že teraz to interaguje s celým týmto našim košíkom. Keby sme tam mali box, tak je to trošku jednoduchšie a áno, tie drevá sa reálne správajú tak, ako keby ten kôš bol box a nie kôš. Keď si dáme Convex, tak to je niečo, čo tam bolo pôvodne a vidíme, že teda toto nie je úplne ideálny shape na to, aby sa do neho niečo dostalo. Čiže si to zmeníme na mesh a ono sa to automaticky rekalkuluje. Pokiaľ vás nebaví mať displaynutý tento collider, môžeme tento checkbox odkliknúť a týmto pádom, keď si zoomneme na ten náš kôš a pozrieme sa do interaktívu, tak vidíme, že tie drevá sú naozaj tam a naozaj držia materiál. Samozrejme, v rámci randomizácie by sme na tom mohli popracovať, ale základný princíp je funkčný a jediná otázka, ktorú zostáva zodpovedať, je to, že akým spôsobom toto získam ako mesh.
mesh. Čo tým myslím, že získam ako mesh? Keď si toto vypnem a pozrieme sa na zloženie tejto našej scény, tak áno, máme tu nejakú animáciu, ktorá v podstate je stále dynamická. Nakoľko keby som túto ikonu posunul trebárs sem, tak vidíme, že tie drievka sa správajú v podstate úplne logicky, nakoľko toto je stále živý systém. To znamená, že keď tento TypeFlow niekde presuniem alebo vymažem, tak tam tie veci už nebudem mať. Vrátime sa teda naspäť, ikonku si dáme tam, kde sme ju mali pôvodne, tak aby sme mali aspoň zo pár drievok v tomto našom košíku a otvoríme si tento náš editor s tým, že úplne nakoniec pridáme niečo, čo sa volá Export Particles. Odpoveďou na prípadnú otázku, že prečo Export Particles a nie napríklad niečo iné, je to, že TypeFlow toto vníma ako otvorený systém, do ktorého môžeme neustále zasahovať a toto je v tom systéme emitter a tento výsledok, ktorý tu máme, sú častice, ktoré majú priradené nejaké fyzikálne parametre a podľa nich sa správajú. A v rámci tohto Export Particle operátoru stačí zakliknúť tuto vpravo hore, že Objects, scrollneme si trošku nižšie a tuto dáme Generate Objects from Particles. Toto stačí potvrdiť, dáme OK a vidíme, že teraz keď si posuniem tento môj emitter, tak to, čo som si vygeneroval a exportoval, mi tam reálne ostane. Môžeme sa pozrieť aj do interaktívu a okrem toho mi ostala ešte aj tá pôvodná animácia, ktorú si môžem ľubovoľne upravovať a môžem si takýmto spôsobom z tohto emiteru sypať drevo aj celý deň.